Do týchto pasadas sa kávajú v váhu, to znamená, že prenesením váhy vyhlášam partnerky nohu, teraz však nie v tejto hornej časti, ako sme to robili pred chvíľou, ale v dolnej časti. Tam si ideme 1, 2, 3, 4, 5, urobíme pasadas a tým partnerka prechádza, presuniem váhu a pokračujem dole. Do ďalšej sakáry. Môžem presunúť váhu,